Polícia? Dobrý večer. Chcela by som, prosím, oznámiť vraždu. Myslela som, že vás to vzruší. Mňa to teda chytilo. Áno, volám sa Piperová. Londýn, Chathamský dom nedaleko Viktorínej stanice. Nevolá sa Piperová. Volá sa Markovičová. Mária Markovičová. A nebýva pri Viktorínej stanici v Londýne, ale pri divadle. Vo zvolenie. Teraz však sledujme ukážky jej komediálneho herectva. Mŕtvolu vôbec nepoznám. Leží hen, keď prejdete cez chodbu v kancelárii pána Logena. Zbadala som ho, až keď som tá šla upratovať. Ja patrím k riaditeľstvu. Upratujem tu. Či si iba nezdriemol? To je možné. Ale v chrbte má zapichnutý asi toľký ton voš. Haló? Hlavný inšpektor Baxter? Moment, prosím, odovzdávam. Chce s vami hovoriť vaša stará známa. Istá pani Piperová. Je to sem. Haló? Počúvate vy, mudrc? Čítali ste večerné noviny? Pretože v Notting Hill našli nejakú neznámu mužskú mŕtvolu. Áno, mŕtvolu. A ja vás žiadam, aby ste zistili, či jej nechýba gombík na veste. A keď jej chýba, tak ho mám ja. A zistite láskavo, či má tú istú krvnú skupinu, ako tá na stoličke. A keď stratil kľúče, aj tie sú u mňa. Nechcela by som byť vo vašej koži, ak ste ho opäť zbytočne ťahali z postele. Vicky, čo som videla, to som videla. Ale ste hovorili, že to bol šéf. V jednej kancelárii. Ale som nepovedala, kto bol v tej druhej. Bolo to takto. Moment. Dozvieme sa teraz, ako sa to skutočne stalo? Alebo ako si vymyslíte, že sa to stalo? Zo všetkého niečo. Tak teda. Šéf si myslel, že vy dvaja spolu pečiete. A neveril pánu Westerbymu, keď vravel, že nie. Vo štvrtok večer zrejme volal, alebo mal prísť akýsi Warfield, ale neprišiel. Miesto toho poslal lístok, kde bolo napísané. Meno, ktoré vás zaujíma, je James Cameron. To všetko už dávno vieme. Aj my vieme, že to všetko vieme. Ale vy neviete, čo bolo ešte na tom lístku. Ďalej tam bolo. Je teraz v Loganovej kancelárii. Odkiaľ to viete? Kto teraz skáče do reči? Prestaňte s tým, nepatrí sa to. Pretože šéf z toho nebol múdry, išiel si to overiť. A v kancelárii pána Logena našiel mŕtvolu, takže bol v poriadnej kaši. A nemohol sa z nej dostať von, lebo vrah ho tam zamkol. Odkiaľ to všetko viete? Prenikám do toho, čo? Musel to byť preňho poriadny otras, keď som tam prišla a odomkla. Nezostávalo mu nič iné, iba sa schovať. Hneď ako som spadala mŕtvolu, rozbehla som sa dolu k Fredovi a potom Harry. Potom už bolo všetko tak, ako ste vypovedali. V kancelárii pána Logena tadial to cez terasu a dolu cez zadné schodište. Vedel, že ho obvinia z vraždy a povedal, že hovorí pravdu. A ja mu verím. Zlatá naša pani Piperová. Vy ste hlava, Zlatko, prvotriedne ste to vymysleli. Som vám veľmi povďačná, pani Piperová. Sú to pravda iba moje dohady, však áno. Výborne, pani Piperová. Výborne, pani Markovičová. Pani Markovičová, len v tomto divadle hráte profesionálne vyše 20 ročí. Prepracovali ste sa, alebo prehrali ste sa k titulu Zaslúžilá umelkyňa. Povedzte prosím, ako by sa vám páčil titul Komediant? Veľmi. Ale nezabúdajte, že hrám divadlo vo zvolenie. Isté, že vo zvolenie by sa ťažko obhajoval titul Zaslúžilý komediant. Lebo tu len čo vykročí z domova, stáva sa opäť pani Markovičovou. Našou pani Markovičovou, opravili by nás mnohí tunajší. So samozrejmosťou priamého čistého človeka nosí svoju civilnú tvár medzi tých, ktorým včera v divadle ukazovala masku. Ja si myslím, že oblastný herec je vlastne v strašnom úzkom vzťahu s obecenstvom. A nijak nepociťujem nejakú odlišnosť od ľudí, ktorí normálne žijú v tomto meste. Áno,
A zjavne jej ani na úm nepríde, že práve tu niekde vyvoláva tichý, skrytý, ale obnovujúci sa zápas. Zápas diváka o ilúziu. O divadelnú ilúziu, ktorú herec či chce, či nechce, denne rozdáva v drobných. V drobných stretnutiach, pri všedných, pri banálnych. Nie každý divák je ochotný a schopný prijať cynickú metamorfózu dramatickej postavy, postavy z iného sveta, na občana, na suseda. Vedome či podvedome cíti újmu, že sa mu médium ilúzie zosobnenie nevšedného zážitku pred očami mení na našinca. To bol len taký trik. Tak on ako... šikovné... Čo teda s divákom, ktorý neanalýzuje, neskúma, ale bytostne prežíva divadlo, ktorému sa javisková postava vpísala do duše? Hrať mu ďalej? Ale čo? Koho hrať? To upokojí opozíciu. Áno. A spôsobí to potešenie mojej Abigail. Ja si myslím, že ľudia nevidia vo vás len postavy, ktoré hráte. To by bolo strašne zlé. Musíte si nejaký občiansky život ako vybudovať, kde by vás brali ľudia normálne ako človeka, mimo vášho povolania. Niet pochybností o práve herca na súkromný život. Ide skôr o istú ohľaduplnosť. Ide o to, ako po špičkách kráčať okolo tých, v ktorých ešte doznieva divadlo. Okolo najlepších divákov. Svet je malý, hovoria ľudia pri neočakávanom stretnutí. Ale Zvolen je ešte menší. Je len šťastím, ak stretnutia sú milé, očakávané. A my najmä tak rozumieme pripomienke pani Markovičovej, že hrá divadlo vo Zvolene. Som taká šťastná, keď môžem uhádnuť úmysly vášho veličenstva. Aj nedávno sa mi to tak podarilo s tým mladým gardovým zástavníkom, ktorého mi vaše veličenstvo ráčilo odporúčať. Ja? Kohože to? Mladého Mešema, vaša milosť. Áno, naozaj. To je ten mladý vojak, ktorý mi každé ráno prečítava z módneho žurnálu. Podarilo sa mi vymôcť pre ňoho povýšenie za gardového kapitána. Naskytla sa mi príležitosť, o akej som ani len tušenia nemala. Maršal podpísal sám nevediac čo. Dnes ráno sa nový kapitán príde poďakovať vášmu veličenstvu. Ah! On príde? Zapísala som ho v zozname audiencií. Veľmi dobre, príjmem ho. Ale ak budú noviny písať o protekcii? To už je vecou maršalovou. Jeho úrad predsa nepatrí k nášmu dvoru. Výborne. Ako vidíte, snažím sa urobiť vám povôli, nakoľko sa mi to len dá. Ste taká dobrotivá. Vám, tak oddaná. Zdá sa, že ozaj. Vojvodkyňa, priateľstvo je vzácna vec. No však mám pravdu. Čo záleží na povahe? Srdce je všetkým. Dobre. Priniesla som ich na podpis vášmu veličenstvu. Veľmi dobre. Prečítame, preskúmame to. Neprisa. Vaše veličenstvo však prislúbilo, že to bude už dnes, a to ráno. Áno, zaiste. Ale iné úvahy nás nútia k odkladu. Chápem. Ľahko uhádnuť, akému vplyvu sa vaše veličenstvo poddáva. Čo tým chcete povedať? Akému vplyvu sa poddávame? My nevieme o nejakom vplyve a poddávame sa iba hlasu pravdy a spravodlivosti. A my všetci to vieme. Možno pravde zabrániť, aby sa nedostala až k nám. No keď už o nej vieme a keď ide o záujmy štátu, potom neváhame.
Takto sa hovorí po kráľovsky. Je všeobecne známe, že dobitie Bušénu nás stálo 7 miliónov libier šterlingov. Veličenstvo! Dobre je to vypočítané. A je všeobecne známe, že v boji pri Hochstete alebo Malplaketu stratili sme 30 000 vojakov. Ale dovolte! Vy chcete, aby som podpísala listinu, ktorá by mohla mať podobné následky? Máme to podpísať bez toho, aby sme si to najprv všetko dôkladne uvážili? Nie, pani vojvodkyňa. Záujmom ctižiadostivých jednotlivcov neobetujeme predsa záujmy štátu. Určite sú ľudia, ktorí si o mne myslia a vytvárajú ilúziu toho, čo deň predtým na javisku videli. Nech si vytvára divák ilúzie, nech si nesie o vás to, čo chce. Ale nebudem sa mu ja vnúcovať v tomto. Ako človek je človek, herec je herec. Človek je človek a herec je herec. Ale Mária Markovičová svojím životom popiera takúto náhodnú formuláciu. Práve svojou ľudskosťou, tou nepatetickou, všednou každodennosťou cizeluje, prehlbuje svoje herectvo. Ako človek celá slúži slovenskému divadlu. Keď sa mu upísala, ponúkla sa mu súčasne za nástroj, za skúmavku v tomto zvláštnom laboratóriu pravdy. Moje detičky ma odtiaľ to nepustia. Urobia všetko, aby sa moje drobné, hlúpučké túžby už nesplnili. Za seba aj za tých, s ktorými pláva na jednej lodi, ju často sužuje pocit tápania, keď vo zvolenie sa objavujú veci inde dávno, dávno už objavené. Lebo tu prosto chýba kritika. Poučení, starostliví, systematickí kritici. Ja si myslím, že majú príliš málo času títo ľudia a že sú príliš málo zameraní na oblasť. Kritika vidieckého divadla dnes. Najčastejšie príležitostný, protektorský výtvor človeka, ktorý sa samozrejme stavia na úroveň toho, čo doma sústavne kritizuje. Teda kritik vážneho, bratislavského, báž národného divadla nakúkol láskavo dozvolená. To je jedna bolesť, ale nie jediná. Je tu otázka režisérov. My sme mali predtým skúsených starších režisérov, ktorí ste tento súbor poznali a sústavne s nami pracovali. No, v poslednom čase sa to často menilo. A prichádzajú veľmi talentovaní, aj menej talentovaní, áno? A súbor musí prijať každú koncepciu a všetky názory. Toho, ktorého veľkého alebo menšieho režiséra, áno? Ja sa nepovažujem za takú herečku, že to, čo ja robím, že len to je dobré, alebo neuznávam prácu iného. A najmä mladých režisérov ja veľmi uznávam. Ale práve preto si myslím, že by sa im mala podať pomocná ruka. No a osudové je umelecké vedenie. Všetci v tomto divadle sú teda na jednej lodi. Vedia, že každý musí veslovať. Ale kormidlovať ju medzi úskaliami náročného repertoáru a pličinami diváckého vkusu, nepreceňovať a nepodceňovať síly súboru, pamätať na ekonómiu, pritom pevne držať kurz na maják ideovo-umeleckých cieľov, na to treba mať skúsenú, pevnú ruku. A dobrý vietor do plachát. Vynára sa otázka, ako sa vlastne Markovičová na túto loď dostala. Možno povedať typicky. Pochádza zo starej slovensky cítiacej rodiny z Radvane nad Hronom. Slovenské slovo tu bolo určujúcim znakom.
a od prostého slova k ochotníckému divadlu býval u nás zavše iba krôčik. Sme v pokušení povedať, že tak ako slovenským slovom, aj športom sa pripravovala na divadlo. Závidenia hodná fyzická kondícia, ktorú 62-ročná Mária Markovičová dnes s úžitkom stavia do služieb svojho divadla, korení v jej niekdajšom športe. Ďalší dôkaz, že takmer nič nerobila polovičato. Pravda, športové výsledky sa dajú lepšie merať ako výsledky umeleckej tvorby. Ale možno povedať, že Mária Markovičová svoj titul aj v divadelnej tvorbe i občiansky čestne obhajuje. Medzi športom a profesionálnym divadlom je ešte jeden významný úsek jej občianskeho života. Pani Markovičová, čo ste robili za Slovenského národného povstania? Ja som pracovala ako dobrovoľná sestra. Bola som vedúcou ženských pohotovostných jednotiek na povstaleckom území a členkou hlavného stanu Medzinárodného Červeného kríža. Občiansky život. Dnes je dokonca predsedníčkou okresného výboru Zväzu slovenských žien. Ale akéže u nej funkcionárstvo? Či to nie sú ženy, ktorí ho súdy už prežívala? A ešte prežije? Tie hlasy, gestá, mimika. Skrátka obraz skutočných ľudí pretaví a vráti opäť z javiska. A čo na tomto nálezisku hľadá? V niektorej postave napríklad neviem nájsť gesto. Určite pozorujem, ako ho kto robí v danej situácii. Ale to ja nemôžem teda odkúkať celkom, to si musím cez seba, cez tú postavu, cez vytvorenie vnútra tej postavy, ktorú stvárnim. Potom to už tak samo potom vidí. Potom už nemyslím na to. Keď už je to v tvorbe, keď už robím tú postavu, to už potom na to nemyslím. To už musí byť tak vlastné tej postave, že už si to hádam ani neuvedomujem. Lenže posúdenie hereckých schopností dnešného herca je už neúplné bez televízie a filmu. Máriu Markovičovú pozývajú pred kameru, keď treba spoľahlivo, s istotou a skromne zahrať väčšiu či menšiu, ale vždy poctivo urobenú rolu. Thank you.
Aj ja som stratila syna. On je tiež tu. Tu leží neznámy vojak. Možno, že je to práve ten môj. Najviac jej ľudskej vášne prehorelo na javisku. Desiatky stvárnených postáv. Stvárnených, to by bola vari ľahšia cesta. Prežiť. Pred divákom pretrpieť desiatky ľudských osudov. V každej postave spáliť kus vlastného vnútra a opäť sa doplňať bezhraničnou protirečivou ľudskosťou divadla. Dobrého divadla, pravdaže. Čo teda ešte ostáva hercovi ako súkromie, keď už toľko videl, toľko počul, o toľkom vypovedal do pitevného protokolu divadla. Pani Markovičová, máte vôbec svojho koníčka? Pravda, že mám. Viete čo? Prídite k nám do divadla. Oh, nemá jedno oko. Asi mu vypadlo v ordinácii. Hneď ho pohľadám. Nerobte si starosti. Stratil ho vlani na jeseň v opere, pri uvertúre. Hľadala som ho, aj uvádzač bol grobian. Nedovolil mi hľadať so zápalkami. Viete, čo je toto? Povedzte mi to radšej vy. Je to detská hračka. Medvedík. Určite ste už takého veľa kde videli. No áno, ale takého veľkého ešte nie. Viete, čo s ním robím? Nemám ani potuchy. Spávam s ním. Nehovorte. Spávam. Budete sa teraz voči mne správať ako voči bláznovi. Nebuďte na mňa zlá. Máte pravdu. Vy ste mi neublížili. Nechcete vedieť, prečo s ním spávam? A chcete, povedzte mi to. Nechcem. No predsa vám to poviem. Cítim sa osamelá. Som stará na to, aby som mala milenca. A s mačkou by som nespala ani za svet. Tak zostal medvedík. A klobúk si nedáte dolu? Vzhľadom na to, že tu mám prežiť zvyšok svojho života, mohla by som si ho dať dolu. Je to veľmi pekný klobúk. Trocha plstia pár kuracích bier. Musím ti povedať niečo dôležité. Totiž o tých obligáciách. Počúvam. Chcem ti povedať len tebe, kde som ich schovala. Prečo len mne? Lebo tu sa Samuel sú blázni. Keby sa mi dnes v noci niečo stalo, je po obligáciách. Poviem ti pravdu, že nie ja, ale ty tu znal ten nápad, aby sme ťa dali sem. No, kam si ich schovala? No čo myslíš? Kde schová človek 10 miliónov dolárov, keď neverí bankám? Neviem. Vari pod skalu. A určite nie. Alebo pod vankúš? Človek je prakticky stále doma. Ale čo keby nebol? A dom by začal horieť. Tak povieš mi to teda, alebo nie? Bola si už niekedy v múzeu prírodných vied? Nie. Vieš, čo je na treťom poschodí? Ako by som mohla vedieť? V poslednej miestnosti visí na dvoch drôtoch veľký delfín. Celý je zaprášený. Nechápem. Vopchala som obligácie do toho vypchatého delfína. Pravda, keď nikto nepozeral. Neverím ti. Ľahko sa môžeš presvedčiť, či hovorím pravdu. Obligácie som schovala v Bielom dome, v prezidentskom skleníku. Neverím ti.
Neveril si ani, že Japonci napadli Pearl Harbor, až kým si si to neoveril. Nechápem, prečo si si vybrala také frekventované miesto? Asi mi to nemyslelo. A pritom ja som jediný senátor, ktorého nepozvú do Bieleho domu. Choď ta a vyhrabiš. Všetko sme vypočuli. Aký sme hnusní. Hanbíme sa. Najradšej by sme sa videli v hrobe. Aj sme chceli odísť, ale boli by sme narobili hluk. Nič si z toho nerobte. Všetko, čo ste počuli, nájdete v novinách. Naozaj si ukryli tie peniaze? Naozaj. Ale teraz ich vraciate. Ste naozaj štedrá. Ale sudcovi ste nepovedali, kde jeho podiel. Na tom papieriku, čo som mu dala, stálo, aby hľadal pod komínom. Ale na čo ste obligácie schovali, keď ste im teraz povedali, kde sú? Myslíte, že som im to povedala? My sme to počuli. Uistujem vás, že pod komínom, ani v prezidentskom skleníku, ani vo vypchatej rybe nenájdu nejaké obligácie. Slečná Vili mi pravela, že by ste hrozne rada videli dnešné večerníky. Prečo? To je môj zvyk. Nech sa páči, tu sú. Zaiste s radosťou privítate správu, že ste narobili ďalšie veľké nepríjemnosti. Nepríjemnosti? Titus je na prvej strane! Senátor kradol kvety z prezidentského skleníka Bieleho domu! Práve som s ním hovoril, je nesmierne rozčúlený. To si viem predstaviť, no ale toto povytrhal všetky petúnie. Čo si len o tom ľudia pomyslia? Vzhľadom na túto udalosť, pani Sejvičová, sa vaše postavenie u nás značne zhoršilo. Ale moja nálada sa značne zlepšila! A o Samuelovi tam nie je nič! Ale áno, nech sa páči, tu je Boston Post, prosím. Bože, dobrý Bože, chudáčik Samuel. Všetky tehly na ňoho popadali. Na právnika z Bostonu sa zrútil komín. Viete, niektorí si pomyslia, že to boli celé tony. Ľudia sú už takí. Ako vám len mohli uveriť? To vám nepoviem. O Lilibel, ani slovka. Ale áno. Vy ste, ale... Juj, ale zle vyzerá Lilibel na tejto fotografii. Aj Féry by sa nalakala, keby ju uvidela. V novinách píšu, že sa pri zatýkaní bránila, že sa bila s policajtom. Ach tak, vandalka v múzeu, milionárka uhryzla policajta. Sú to ale blázni, pán doktor. Však... Čo tým chcete dosiahnuť, pani Sejvičová? Ozaj, pani Markovičová, čo tým všetkým, teda herectvom, chcete povedať? Čo tým chcem dosiahnuť? Pokúšala som sa o čosi v živote, v divadle. Veľmi by ma tešilo, keby som mohla hrať divadlo nie len pre moje vlastné potešenie.